No, musím zavrieť, no. Ujdu mi. Nejdu. No keď tu nikto není, vieš. Ušli by, no. A v noci tak šuchotali, buchotali. A chodia hore jesť, tam majú. No. Chodia tam. Tak rýchlo. Ja by som nezaspala pri tom. A to oni si teraz na začiatku potrebujú spraviť, vieš. Mhm. Podľa seba, potom už... To sú medzi myšou a potkanom, také niečo. Mhm. Čo žerú? Dala nám takýto mix. Oriešky alebo také? Taký mix nám dala. Granule, všeličo je tam. Ovsené vločky. Ovsené ovocie, nie? Kukurica. A slnečnica je No, slnečnica. Kľúč maminka ti dám. Máš to skopírované? Mhm. Tá gubka je najkrajšia, čo mám.